Tu som vám chcel ukázať, aby takí menej skúsení včelári si dali pozor na vyjačku voštinovú, lebo čerstvo vystavané rámiky neboli čierne, boli vystavané minulý rok z medistienky, ale aj do nich sa pustili. A úplne sa zožrali. Ostala iba pavučina z nich, no ako tie zámotky, a tu je tá vyjačka. Dora sa tie motýle nakladli vajíčka a tie sa vyliahli a všetky si do špárok, aké našli. Tu je tá larva, do ktorej bude potom motýl a tie nakladú zasa vajíčka. No v prírode to funguje tak, že to je obnova diela, ale ja som potreboval rámiky na jar, tak som si ich schoval, že ich použijem. Tak treba si dať pozor. Ako ja som to zasíril som rámiky v nastavkoch. Väčšinou to malo účinnosť raz zasíriť a prišlo zima, mráz a už sa tie vyjačky nemnožili. Ale teraz bola asi teplejšia jeseň u nás aj na Orave a nerátal som s tým, ako sa dokážu rozmnožiť tie vyjačky a všetko zožrať. Inak vravia, že aspoň oficiálne mal by som to 3-krát zasíriť, lebo prvýkrát sa zasíri, zničia sa motýle, ale vajíčka ostanú a tie vajíčka sa zasa vyliahnú. Tak treba aspoň 3-krát zasíriť, lebo keď sa vyliahnú, lebo tá síra na tej vajíčka asi nepôsobí, tak keď sa vyliahnú larvy, tak tie by sa tá síra zabila. A ešte ak ostanú nejaké, tak 3-krát. No ja som to spravil iba raz. A tak toto dopadlo, že mám všetky rámiky zožraté, dokonca aj túto, ako sa dokážu do dreva pustiť tie larvy. Takto ostanú rámiky celé zožraté. Asi ostane z nich iba taký tu zámotky, tie pavučiny, tuto sú tie larvy, ktoré sa zakuklia. Z nich by boli ďalšie motýle, ale bol teraz dosť mráz, minus 15, tak to asi neprežili. No ale musím to očistiť všetko, toto už dám vytopiť, z toho už nebude nič. No, robia ešte včelári tak, že nemusia, ktorí nezasíria, môžu rámiky postriekať, existuje taký prípravok, ale to som nechcel striekať tie rámiky. Tak na budúce možno skúsim aspoň 3-krát vysíriť a nechám im asi ešte po jednom nastavku na spodku nízkom. No a skúšam to. Tie, ktoré sa dajú použiť ešte, tie som trochu očistil. A včely to opravia, vyčistia, to by som sa nebál. Radím všetkým včelárom, aby si dali na to pozor, ak nemajú. Môžu sa dať do nejakého chladiarenského boxu, kde v chlade sa tiež nemnožia. No ale táto jeseň bola asi moc teplá. No a tie larvy dávam si korkam, tie sú úplne radí, tie tu už švirkajú od rána. To všetko takto zošúpať. No, budú dobré rámiky, ešte ich použijem. Ale pekne sa to dá vyčistiť. Aj larvy sú tam zakuklené. No ale je to práca navyše, keď si nedá človek pozor na jeseň, tak toto na jar dopadne. Ale ešte čistím. Rámiky tieto budú na vytopenie. Toto si korkám a tuto sú rámiky, ktoré sa dajú ešte použiť. No a takto tu boli nastavky a v nich boli tie rámiky. Tak to ostane po rámikoch iba takáto kvopka hojienok a zamotkov a lariev. Túto napríklad medzi stienok sa nepustili. Asi som ich mal dať ešte možno ďalej od seba, aby sa tam tá síra dostala lepšie. Ten dym z tej síry. Možno som spravil chybu aj v tom. Ja som mal to plechové vedro. Tu som mal drôt a sírne knóty. Tie som zapálil. Odpad padal tam a ten dym išiel hore. A celá búda bola zasírená. No ale mohol som dať aj malé množstvo tej síry. Ale podľa návodu som robil. Ale málo tých. Mal som to robiť pravidelne celú zimu, lebo vypadá to, že
sa tu veselo množili tie. Tak máte nejaké skúsenosti, tak mi kľudne môžete poradiť aj druhým včelárom. Je to zbytočná robota navyše, ak chcete ramiky použiť na jar, zistíte, že už ich nemáte a musia všetko na novo vystavať tie včely medzi stienky.